A pripravte sa na prechod do hyperpriestoru. Mama. Začínam odpočítavanie. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Teraz! Výborne. Nachádzame sa v hyperpriestore. Malo by to byť bezpečné. Ej, pozor! Pyramída! Napravo vidím pyramídu. Skúste ju zostreliť. Púšťam svetla. Idete na ňu. Výborne. Uberám rýchlosť, aby sme šetrili palivo. Musíme prejsť až do galaxie Proxima Fox Centauri Wood. Áno! Fox Wood! A brána. Southern Oracle. Prejdeme to. Je priputaný? Priputajte dieťa. Preda mi je loď. Kozmická loď. Pravý kozmický člon. Dobre, potrebujem navigátora. Odbočíme tady auto po podslonovi novú vežu, alebo odbehneme to. Rovno. Rovno? Tak poďme rovno. Čo má s hlavou? Stabilizujte hlavu dieťaťu. Áno. Pozor, pásmo asteroidov. A nalepili sa na nás. Je za nami rovno. Pozrite, aký má pohľad zlovesný. To je Starscream. Áno. Do prčic tam. Toto sme potrebovali. Aha, zapcha pred nami. Pred nami zapcha. Za nami Starscream. No nič, nič. Nedá sa inač. Volajte Optimusa. Vytočte Optimusa. Pobubi, poďme. Pobubi, poďme. V poriadku. Á, ideme cez pásmo asteroidov, pozrite sa dopredu. Púšťam stierače. Výborne. Na druhej hodine mám slonovinovú väžu. Odbáčam na devinku. Áno. Intergalaktické značenie. Musíme vystúpiť z hyperpriestoru. Pripravte sa o 3, 2, 1, 0. Á, strieľa na nás, strieľa na nás. Zapnite štíty. Zapnite štíty. Štíty máme. Optimus. A utoč aj spredu. Sme v strašnej prestrelke. Zapínam autopilota. Dobre, vypínam štíty. OK, bude transhypergenetická odbočka. Držte svoje atomy pokope. Máme červenú, musíme podať hlásenie. Haló, haló. A ty, dva, jedna. Zelená! Zelená! Jeden, dva, tri. Snažím sa ich naladiť. Tu raketa Siena. Tu Siena. Potrebujeme povolenie na prechod do hypergenetického priestoru. Áno. Myslím, že sa snažia s nami komunikovať. Vyhodilo nás to. Ideme o 3, 2, 1, teraz. Sú ďaleko, dobre. Vypnite delá. OK. Skontrolujte posádku. Všetci živí? Dobre, vchádzame do tajného tunela. Chvíľu som sa bál, že to bola medzigalaktická hliadka. A my sme išli s vypnutým flešometom. Sú za nami, čo? A my sme pri odbočke, musíme sa ich striasť. Púšťam laseromety. Dobre. Uvoľňujem pretlak. Na nejaký iskok.
Zahajujem pristávací manéver. 6, 5, 4, 3, 2, 1, ideme. Tečie nám zo základne. Myslím na loď i skala. Asi je tu poručík Wesley.